Čaute všetci, tu dám na Pixel. No, takže dneska by malo pršať. Dobre, zajtra bude zamračené. Šťastie dneska máme extra dobré. A omeletu to už sme sa učili. No, máme nejakú poštu. Čo tu píše? Ahoj, chcela by som dať mojim kravám nejakú špeciálnu odmenu. Sú dobré dievčatá a sú hladné. Mohol by si mi doniesť jeden zväzok amarát? Oni to zbožňujú. Akceptovať. No, dobré. Takže toto je poviaté. Potrebujeme zaujať a posadiť nejaké nové veci. Nemáme iron. A dneska by sme chceli ísť niečo chytať ryby. Dobre, takže zobral som skoro všetko, čo som chcel. Teraz je tu hlavná podstata týchto nakrmiť. Zobrať to jedno pierko. Vážne. Prosím, pusti ma. Konečne. Dobre, a ešte tie kravy. Zobrať, naplniť. Dobre, poďme tam. Budeme potrebovať viac tých súrovín. Ani drevo nemáme. Toto tu ešte neskončilo. No, pozri sa, koľko tu toho je. Nemám miesto. Dobre, poďme tu. Pôjdeme pekne za radom. Prvá vec, foraging. Ešte aj toto tu je. Dobre, takže prvá vec tu. Chceme ísť fall. Tak. Potom je toto. Orech. A toto. Získali sme 30. To je dosť dobré. Exotic. Chceme tu dať tie najmenej dôležité veci. Čiže hríby môžeme. A ešte niečo. Pine resin mám, sa mi zdá, že viac. A som nezobral. Dobre, takže toto. Získali sme Atom Bounty. Wow. To je dobré. Konštrukčne môžeme dať toto, aj toto. Drevo nemám. A winter ešte nemáme. OK, teraz tu. No, počkať. Tu nemám nič. Tu ešte zatiaľ nemám. Tu môžeme dať tú látku. Jablko. Med, jelly a sýrie ešte budeme potrebovať. Tieto dve veci, zdá sa mi, že jedno z toho ešte by malo byť na jeseň. A tieto si potom urobím. Pokrop, nič, nič, OK. Dobre, teraz ryby, ktoré nám chýbajú. Toto tu je z Secret Forest, toto je z Desert River, to môžeme chytiť teraz. A toto tu je najhoršie, lebo to je medzi 12. PM a 2. AM počas dažďu, čiže to je dnes. Tamto sú peniaze a tu máme ešte
Dobre, môžeme dať maple syrup. Poppy to ešte nemám. To môžeme dať tu. Jablko nemáme dostatok. Tu budeme mať. Momentálne nic z toho tu nemám. Tu môžeme dať toto. Ryba, mal by som ju mať. Frozen tier, či frozen geld, zabudol som zobrať. Ty chceš toto, toto, toto. A red cabbage, to nem... Teraz ma napadlo, že pier je zavretý vlastne. Zbytočne sa ponáhľam. Dobre, a peniaze tam nechcem investovať teraz. No, poďme na to. Teoreticky môžem tieto veci posadiť tam. Máme dosť veľa fall seeds. Dobre. Počkať. Toto si zoberiem. OK. Poďme na pláž. Teraz by tam malo byť viac veci. Budem potrebovať si asi kúpiť bait. Zobrať. Toto. Dobre, ja to všetko teraz predám. Ona chcela čo? Bream. Nechce sa mi chytať? Dobre, takže teraz tu a potom pôjdeme do rieky. Dobre. A nic z toho. 65 sa mi zaž dosť. Kameň. Počkať. Takto. Nič. Tak poďme. A získali sme... Ešte toto druhé potrebujeme. Tiger trout. Chytám to, čo nepotrebujem už. Typujem, že to je to isté. Mal by to byť tu.
my inspiration. No one makes me feel the sensation. Don't play hard to get my temptation. Got to have you now. I ain't waiting for long, girl, for long, girl. Need to let you know that I wanna make you more. So long, girl, so long, girl. Dobra, mamy to. Dobra, pojďme to odovzdať. A potom čo? Ani neviem. Mohli by sme ísť do jaskyne. Do bane, pardon. Takže... Odmena je čo? Bait. To sa zíde. Toto ešte nemáme a toto... Všetko je v takej kvalite. Škoda. Nie. Takže už nám chýba len títo dvaja. Dobre, ja asi posadím tie fall seeds. Čo iné? Zavreté, zavreté. No, bageta. Chuje, pardon. Jaké vyzerá to jak bageta? Zomrať. Dobre, teraz potrebujem melón. Melón, melón. Toto. Dobre, chceme tu dať toto. Toto si nechám. Aj toto si nechám. Aj chlieb si nechám. A máme kukuricu. Počkať. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Ešte jedno môžeme tu. A súčasne aj tu by sme mohli. Aj toto. Počkať, teoreticky vieme ešte viac, nie? Potom máme hríb.
Także ešte nesať môžem. Ja mám pumpkin seed. Neviem, skade ale mám. Mám tu ešte niečo, čo by som mohol použiť. Sunflower teoreticky môžem posadiť. Aj tu mám sunflower. A máme mix seed. Teoreticky môžem posadiť. Prečo nie? Prečo áno? Hnojivo nemám. Prečo nemám? Čo nemám hnojivo. Dobre, poďme to tu popratať. Dobre, ešte sa poďme pozrieť, či náhodou nenájdem Abigail. Že by som začal pracovať na nej. Mala by byť doma. Keď nie, začneme rúbať les. 8 hodín. Aha, čiže nič. Dobre, ďalšia alternatíva je, že je tu. Arcade. Nie. Ďalšia možnosť je, že je pri hrobe. Nie je, čiže musíme ísť domov. Že by sme posadili ešte toto, čo som chcel. Dobre, nie. 9 hodín. Čo ešte sme chceli? Uvažujem a neviem. Teoreticky mohli sme vytvoriť takéto nejaké ďalšie veci. OK. Pozrieme sa, čo nám treba, alebo čo môžeme. Dobre, cheesemaker. Hardwood, copper a wood. Na vajce je toto. Oil to ešte nemôžeme. Toto by sa zišlo. Ale nemáme iron. Teoretický krapot, mohli by sme mať viac. Nie, vyzerá, že nič z toho. No, poďme rúbať. Come on, girl, come on, girl.
Dobra, pójdźmy spać. Tu mamy jeszcze surowiny. Okej. Dobra. Za kogo sme to predali? Melon. 2200, tak jak predtým. Dobre. Tak, uvidíme sa moc. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.